Poctivý kysnutý koláč s posýpkou? Tak poďme na to. Do 50 ml teplého mlieka pridáme lyžičku cukru, rozdrobíme jedno droždie a pridáme trošku múky a necháme zísť kvások. Do misy pridáme pol kila polohrubej múky, 100 g práškového cukru, štipku soli a suché ingrediencie spolu premiešame vareškou. Pridáme k ním ten vybehnutý kvások, jedno celé vajíčko, opäť premiešame a postupne a po častiach do toho prilievame to zvyšné mlieko. Tento koláč výnimočne pripravuje moja mama, takže sa to celé robí pekne poctivo ručne. Po zapracovaní mlieka do cesta prilejeme zhruba 100 ml oleja a uhnetáme z toho takýmto spôsobom cesto. Keď sa prestane lepiť na kraje, tak je to finito. Cesto zľahka pomúčime a necháme zhruba 3/4 hodinky nakysnúť. Taká malá technická rada, keď to dáš do teplej vody, pôjde to rýchlejšie. Po vykysnutí cesto znova prehnetaj vareškou a znova ho daj nakysnúť, tentokrát pôjde rýchlejšie. Počas druhého kysnutia si zarobíme tvarohovú náplň, ktorá pozostáva z tvarohu, žltku, vanilkového cukru, škorice a kôry z citróna. Všetky ingrediencie spolu dôkladne zamiešame, kým nám nevznikne takáto lepivá kašička. A v ďalšom kroku si pripravíme posýpku. Tá pozostáva zo 120 g krupice, 120 g práškového cukru, 120 g polohrubej múky, 1 vanilkového cukru a 150 g mäkkého másla. A tú posýpku si takýmto spôsobom vymiešaš pekne ručne. Po druhom vykysnutí si cesto rozdeliš takto na dve časti, jemne potrieš olejom a roztiahneš takýmto spôsobom do všetkých strán pekáča. Na roztiahnuté cesto si nanesieš tú tvarohovú náplň a začneš na ňo skladať ovocie. Posypeš škoricou a na záver celého diela pridáš tú posýpku. Tu je dôležité po posypaní aj takýmto spôsobom pritlačiť. Keď to neurobíš, bude sa ti to pri jedení trúsiť. Keďže slivky došli na druhý, sme použili zavárané marhule a postup je úplne rovnaký. Trúba rozohriata na 200 stupňov, spodný horný cca 15 až 20 minút. Po dopečení si ho môžeš pocukrovať vanilkovým cukrom alebo práškovým cukrom, prípadne kombináciou. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.